na medzi lyže a potom účastný kubabec kraj do poličky kopca na 500. Super, co mu to páčilo, hej. No, tak som rád, že je to, som sa bál, aby sa mňa nestresoval, aby mi to nezamedlilo, ale nebolo to super. Užívame si krásne sviatky s krásnymi detičkami a super. Do 2. januára. Ukáže sa mi milý? Hej. Keď mluví Andrej. Je to jasné. Jasné, super. Radí ne. Ty jsi v poriadku, že jsi žili zdraví, lebo mě se pýtali. Aj Maca, aj Majci mě se pýtali. Majka mala včera, či keď mala narodky. Tak je vyšla Helenka. Dobre, dám ti ešte Helenku, dobre? Pozdravuj všetkých okolo seba. Ahoj, maj sa pekne. Čo s neberiem? Ahoj, Braško. To mal nič. No, nepočuje.